Dobre, ešte raz. Dobre, počkať, ja som rozcuchaný. Ive, prosím ťa, svieť ešte. Ive, prosím ťa, svieť. Ale mal som pocit, keď som to hovoril na teba, že na tom videu som bol taký akože, jak mimo, keby som sa pozeral. Pridáme múku? Mhm. No, to je všetko, hej, že pridáme múku. Aha, dobre, no ty si stal tam, nie? OK, stojím tu. Ahojte. Zabudol som, ako sa volá. Ale dobre, počkaj. Dobre. A posypeme čerstvo. A môžeme servírovať. Dobre, ešte raz. Nech to robil Maťo. Ne, to je blbosť.